Dneska sa... So sebe so s Romanom, s Gregorím. Aj s Vandurom. Takže to užívajte si, dajte si niečo na pitie aj na jedenie a môžeme začať. Áno, Roman, dobre si to na mňa povedal. A ideme. Dobrý, nie taký. No, tak ideme. Keď budem točiť deň, keď budem točiť video, tak budem písať. Tak takže, jo? Počujem, neviem. Napíšte do chatu, či napíšte do chatu, či počujete. Počujete. No, ide. No. Neviem prečo, ale že som sa nemohol hýbať. Káva je tu preblín jak strina. Kur. Dobre, už to je v pohode, už sa mi to neseká. Hej, teraz počujete Romanov aj Gregoriho hlas. Gregory. Dobre, že si tu, alebo si mŕtvý. Nie, ja volám cez WhatsApp aj cez Messenger. Hej. Keď budem mať kameru, tak natočíme aj minifilm alebo také dačo od Fortniteu. Aj Vandurov hlas, každého hlas. No nič, prehrali sme. Hej, my sme ešte teraz nehrali Gregory, teba počuť vo videu, zabudol si. Ja nehovorím nič, dobre? Vyhrali sme. Jupi vyhrá. Jupi. Kurva. Amanaru komaho. Jo. Lebo to v tebe taký pocit vyvoláva, že keď vie, že počuť aj
Keď vieš, že počuť aj kamarátov vo videu. Hej, že si ich tam dotiahol. Že vôbec aj sa do toho dali. A Roman, a nikoho z nich som nenútil, aby boli vo videu. Však. Vidíš. Možno. Mám viac životov. Prosím. Ne, zóna ma zabila. Počkaj, ja budem aj hypercharge. Ja takoho iba hitnem. No nič sú v ríši. Hypercharge! Hypercharge! Nejak rýchlo sme ich vykosili, nie? Čo? My sme ešte 5 a 1 gold, kámo. Iba... Čo takú? Som mal hypercharge, som ich rozstrelal na sračky. No nič. Už som tryhard. Lebo je 1-1. Musíme vyhrať. Ne! Choďte mu pomôcť. Áno! Yes, do Riky. Vandura ešte nemôže ísť rankedy. Ja si chcem dať Surge'a, okej? Máš si dať tohto, alebo tohto? Hej, bravko, je proste bravko. Kur. Kedy mi zdechol Thunderfang? Kur. Čo? Ja ti ukážem Ark aj. Áno. Neviem.
Tá MC je otravná. Tá MC je otravná, strašne. MZ. Asi ju môžem na ďalšiu hru zobrať. Nechoď k nej blízko. K nej nechoď blízko. K nej nemôžeš nikdy ísť blízko. A tiež. A po videu. No. No už to zapni. Daj ready. Dominika. Vandoro. Ten príbeh je smutný, písal som ho včera, je tam znova tá MZ, posraná. Ja idem po Bibi. Idem po nej, chytá guľku, preto neušel futulku. Deti seká sa mi tak No čo je? Mne sa to seká jak... Ja neviem, či to dám, lebo mne sa to seká veľmi. Keď mám 2 hovory, hrám na plné pecky, ty kokos. Mám napnutý PlayStation, No čo je už? Do ryti si krtka nedávaj. Dobrý, yes! No nič, sa to seká. Mám sa to seká? Joj! Keď tak, mne sa to seká jak svina. Môžete aj vidieť fanúšikov, sa mi to seká. Ja neverím, že som takoho zabil v týchto lagoch. Roman, teba počujem tak zasekanie, joj. No a už je v pohode. Nie, my žijeme toľky a to mi seká jak sevi. Aj keď sa mi to sekalo na zomretie. Mne to ledva rozdýcha.
No nič. To je vriti. Veď všetky plné čiarky normálne. Pozvi. Gregory, prečo si offline? Neviem, ako sa giftuje Bravo Pass. Ale nikomu ho negiftnem ani. Nemám na... Mám iba 20 gemov. Ako mám ho platiť Bravo Pass? Akože? Dajte ready. Počkaj, nie, do 4v4. Hej, viete, čo je 4v4? Knockouty nie. Bravo hokej nie. Iba knockouty 5v5. No, môžeme byť 4. Môžem mi navážnuť takého jedného frenda? Boha, mi to nepríjmol. Kto? Počkaj, možno to príjme. Teraz som mu to poslal. Yes, je tu. Je tu týpek. Môžete si ho pridať do friendov. Dominika v friendoch. Čo? E, 18. Tak už je 19. Teraz. Teraz je 19 už. Boha! To čo je? Čo robíš? Padli mi slúchatka, nie? Dobre, Dominik už je tu tiež. Dominik, nedám. Dominik není, on nedávno začal hrať, takže ho nesúďte. Nie. No. A takže Autolia dneska ešte vyjde 2 videá. A takže čau.